Prepáčte. To naozaj výborné, Miki. Ďakujem. Som sa snažila, keď máme takúto návštevu. Ako sa máte? Ako ide život? Podnikanie, ako ide, Krišo? Ty, Šimon, nechceš nám niečo povedať? Ja nie. Vlastne, hej. Počúvame. No, obávam sa, že nás Václav zatvorí, že nám zatvorí oddelenie. Všetko kontroluje, všetkých sa vypituje a netvári sa nadšene. Koho všetkých sa vypituje? Prečo mňa nezavolal? Na mojom názore mu nezáleží? Otci, Šimon tu nie je na to, aby nám hovoril o tom, čo sa deje na oddelení. Tak to je pravda. Tak to už konečne vyklop. Šimon, pozri sa. Vieš, že ťa mám rád a vážim si ťa. Ale mám iba dve céry. Viki je citlivá a ja chcem vedieť, ako to s ňou myslíš. Ak si myslíš, že si s ňou užiješ ako s každou a potom ju odkotneš, tak... Počkej, to je nedorozumenie. Prišiel som preto, pretože ma o to Viki požiadala, takže som tu. Viki, môžeš im povedať tú novinu? Som pri tebe, dobre? Som s tebou. Nech sa páči, poď. Som tehotná. Čože? A som to vedel, ty svinia! Počkaj. Keď raz urobíš dieťa, musíš prevziať zodpovednosť. Ja som dieťa nespravil. Nikomu, teda určite ne Viki. Ty sprostý klamár! Prišo, prestaň! Šimo, naozaj nie je otec. No škoda, že si mu to nepovedal skôr, ako sa na mňa vrhol. Prepáč. No moment. Ak Šimo nie je otec, tak to teda? Počkať. Dúfam, že nie ten hajzlík očenáš, čo mi tu behal holý po byte, zneužil ťa a potom utiekol. Áno. Áno, Dalibor je otec. OK, dobre, tak ďakujem veľmi pekne za večeru. Nechám vás, toto si už vyriešte sami. Šimon, ešte raz ďakujem a prepáč mi. Už som si zvykol. A ty sa nauč ovládať, aby som ťa nemusel na budúce zatknúť za napadnutie verejného činiteľa.